Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Medieval Engineer. Dúfam, že akorát začína svítať. No, čo som to postváral? Minule sme sa rozlúčili s tým, že som to začal robiť tento prístav. Z tej vrchnej vrstvy som presunul tu na vlastne, že toto dole bude sklad a zároveň molo, že tam budú pristávať lode. Dočasne som si to napresunul tu na tieto veci, že posteľ, tieto naše erby, kolovrátok, stôl, vyhňu, aby tu nás sme mohli postaviť nejaký ten prístavný domeček, nejaký tu možno aj hospodu a hlavne nejaký dom, v ktorom zatiaľ budeme bývať. A do okola som to obohnal, tu už máme padací mostiky. Takže tu na už je to vlastne prekopané a tu na sa ešte prekopal, musím mať dole, mal asi milión lopát. Takže tu by som chcel tú cestu napojiť na tamtú. Vlastne na lampe to je vidno. Veď. Čiže ja som vlastne tu na... A túto cestu by som chcel spojiť s touto, čiže vlastne ja s vozom vidím sem a... Pardon. A už budem môcť tu na cestovať. No a aby sme si tu na postavili nejaký fešný domeček, tak potrebujeme výskum. Takže kačko. Cíl a luxusný dom. Takže otvoríme si toto. OK, a poďme na to. Place to block drevená zeď. Place, aha, postav a urob. No toto mám plné dreva. Som to blbo otočil, že je to akorát tak, že nevidno tie profily. To ako boli stromy ešte. Takže, čo budeme potrebovať na drevenú zeď, tak to ja si dám. Čko a... Drevená zeď. To je toto, že drevená zeď budem potrebovať. A na začiatok to stačí. Takže 8. Veď osmička. Tak. A ja by som to zatiaľ dal. No, tak to už od toho, čo to budú. Takto, takto. A postav. Čo mi chýba? Trámy a styky. Styky mám tu. A trámy si zoberiem tu. Ops, všetky nie. Stačí mi 10. Super. 8 trámov. Malých kameňov. Malé kamene, malé kamene. Ja nemám malé kamene. Ale máme veľké kamene. Ešte zo pár. Tak. Tu na tie trámy zoberiem. A čo ešte? Metal parcov a sticky stick. Metal parci by mali byť tuším tu na. Tak. A ja už len tie kamene chce. Ja vlastne on bral to, že je to v tej bedničke, takže to je v pohode. Malé kamienčeky k small stone. Kamene, byl a clean, clean, clean. To by mala byť tá piecka, nie nádol. Áno, clean. No a kde by sme si postavili?
ako ja si myslím, že takéto veci ako tieto, no to asi budem chodiť s vozom, takže to by som moc nechcel v prístave mať takéto veci. Tak môžem to dať tu nájsť do kúta takto. Čo mi chýba? Klej. Štik, štik. Klej, áno. To musí. Tak. Už som bol ďaleko od toho skladiska, tak by to nechcel zobrať. Super. Krát 20 strešných tašiek. Aha, 20, takže potrebujem 20 aj, to by stačiť. Takže, no ale aby sa nám to vypadilo, potrebujem ešte nejaké niečo, čo horí, takže napríklad dosky. Burn, baby, burn. Dobre. Zoberme si to a... Tu len 5. Aha, jasne. Takže ešte potom 20, tak nie. Ja som si myslel, že to je po 10, to robí po 5. Teraz vlastne chci urobiť strechu, tak zatiaľ si tak provizorne urobíme takú nejakú, no, aby sa nám splnil tento quest, striežku. A potom to tu nejak navrhneme, že ako by to tu mohol vyzerať nejaký ten rák. Dobre. Tašková strecha. Takže tu na k tomuto. Ja som tak nič časný spravil, že... Tak môžem skúsiť, že... Tašková. Tyklero. To by teoreticky mohlo aj takto ostať, že? Ja som takto jedna bočnica, to na druhá, že vlastne toto by bol taký štít. No a to ešte uvidíme, že vlastne to nám budeme potrebovať aj mlyn a takéto veci. 4 bloky. Oho. Takže ešte tu napostujem takto. No tiež postavím tie streky taškové. O, tam hore. Šupo tam. No, no,
Áno, super. Super. A to na potom bude len strižka. Jasne. Mám do okienka. Mohol vlastne vchádzať voz, že tu nám urobím vlastne takú bránu. No to ešte uvidíme. Ako to nejak doriešim tu nám. No takže máme luxusné nastavanie teraz. Ekonomii. A teraz ja by som potreboval, že chcel by som tu na kuchárčenie a mlyn, ale na to potrebujem terakota. Môžem to som ho teraz spojiť, ja som... Takže... Malé kamene máme a potrebujem 10 ocelových pártov. Počkaj, na čo potrebujem ocelové párty? Nebude chcieť, ale aby som spravil zasa... Ja si myslím, že on bude chcieť, aby som postavil zasa toto. Áno, to sú mať celé party. Takže máme. Postav Craft Yard. Áno, takže, ups. Ečka. Čo počkať, nie, to nie. Craft Clay. No to tam nie, klin. Craft jedenkrát. Počkám si, že si pamätám, že som to postavil. Jasne. Jasne. Zase spravím nejaké prkna. Pravo, že len jedno, že jo? Ale sa dlho pália hrnce. Hotovo? Hotovo. Takže poďme ďalej na ekonomiku. A už by to... Mlyn. Aby sme mohli mlieť a robiť múku. Lebo už som si zasadil obilie. Čiže to už nám obilie rastie. V záhradke. Takže... Ideme ďalej na... Takže potrebujem a veľké kamene. Stony. Takže milestone. Čiže postavil si mlynček. Tuším to na stole, ho musím postaviť. Mlynček. Tu je, milestone. Tak, budeme môcť spracovať múku, pomleť múku a budeme si môcť piec chleba. Tak, aniž aj picneme tu nahore. Stavručku dopredu. Takto. Jo, mám ja stohy. Či ja som všetky zasadil? Nie, no by to mohlo byť pri jedle. Áno, máme, super. Takže pomeleme. No by to ešte ukazuje, ako sa to tam točí. Alebo my by sme normálne behali okolo toho mlynu. No to by potom tam musel byť viac miesta. Zas, máme to splnené, super. Čo tu mám ešte z ekonomie ohľadom? Jedla. No a toto je ešte finis. Takže vyštartuj.
30 klej. Ešte potrebujeme troška hliny. A tuším, teraz postavíme craft oven. To tuším tiež tu na... O, tuším nám škrkalo v bruchu. Oven, furnace, oven. Tak, a budeme mať piecku. Nahodíme. Tak. A opäť chleba. Takže máme múku. Potrebujeme palivo. Sa to nedá to nanechávať? No predtým sa to, to bolo ako skladisko tiež. Konzme. Bomba. A ešte čo tam máme? Virtuvian. Možno tento klein by som mohol spraviť. Toto na toto potrebujem železo. Toto teoreticky. Ekonomika s mechanizmy, drafting, to je... Takže toto by som mohol... Toto... Toto... A z military to nám mám... lepšie zbranie, obliehacie stroje, muníciu, ale... Toto vlastne potom môžeme aj s tým ekonomikou. A tu budem potrebovať lana a tam sa mi akorát pestuje. Takže urobím ešte tento climb block. Takže ten sticky a trámy. Sticky. Došlo tam sticky. Trámy. Trámy máme. To je wooden climb block. Wooden. Drevený to je. Tak ten zatiaľ hodíme sem. Tak super. Interak. Až za 24 sekúnd. Zatiaľ si môžeme ísť nejaké halusky natrhať. Mám dosť myslím inventári. Máme. Toto by som chcel tiež trošku ešte vyrovnať a vlastne tam potiahnuť až dozadu do tých skál a tam by sme vlastne chodili. Tam už mám nejaké to... Oh. Tak. A čo je? A to už nie je fajn. To čo je? To je... nemám sekeru pri sebe. Kameň malé. Stone. A to neviem čo? Aha, aha. Cín, super. No a to neviem je fos. Chodíme na kameň, som troška odkotuľal od skaly. Čiže to som bojoval, jasne. Takže už sa to celkom pekne rysuje. To na to dosypem asi hlinou. Škoda je, že vlastne to ako vykopal ten piesok, tak piesok sa neráta ako... A teraz to kleslo, teraz je odliv. Ty brďo, to je hustý, čiže je niečo také ako príliv a odliv. Pokiaľ bude odliv, tak to musíme vykopať.
Vidíte, koľko toho som už vykopal a v inventári nič. Myslím si, teda, že to na vlastne keď z vody vykopem tie kamene. A? Aha, to mi priratová, to je super. Sme plní. Čiže už takto máme hustie vodnú priekopu. Z jednej strany aspoň. Ešte ako za kameru ja to ešte dokopem. Ako je to zdlhavé. Dobre, takže toto máme. Zatiaľ som toto spravil. A čo? Tak zaplatíme, tak sú napríklad pej na 1 hodinu. Tak symbolicky aspoň tými kameňmi, no. Tak. Toto nie, tu na vlastne máme tie styky. Máme čečinu, máme čečinu, máme čečinu. Lepky, čiže už 22 londitov sme zabili. Dobre. Takže na budúce by sme sa pozreli na tieto blueprinty a nevykoníme, keď to je ako schematic drafting, drafting table, vlastne budeme môcť robiť tabuľu, kde vlastne budeme môcť robiť recepty, ale keďže sme single player, tak to je na dve veci. Na nič a na nič. Ale takto, tu nás sa ja pichnem. No a na budúci by som tiež mohol ísť po ceste tu nahore a nájsť železo a navlačiť železo. Možno už ja skúsim tu na nejak vymyslieť ten barák, ako by to mohlo byť. Ja si to skúsim tak načrtnúť a potom na budúci by sme robili aj tie experimenty, či experimenty, aj tie upgrady, aj ten barák. Ja tu nám si to viem predstaviť, že možno možno toto by som zrušil, dal by som tam stĺp a takto by som spravil, že vlastne toto by bolo také ako keby taký balkón. Vlastne to môžem robiť aj teraz. Ešte máme chvíľu čas. Takže toto zruším. Tak, tu natiež toto. Ječko. A tam by som si predstavoval, lalalalalala, kde to bolo. Aha, toto. Toto. A tu na okno. A dvere. Čiže tu by sme dali to. Napríklad v strede? 1, 2, 3. Čo to nie moc v strede? Takto. Toto a 7. Tu na okno. A potrebuješ styky. Tak, styky už mám. Už takto. Takto. Toto nemusí byť zatváracie. A tu na by som dal to zábradlie, 9. Ale takto. Takto. A tu na už. Alebo aj tu na. A tiež. Tak. No a ups, tie sú dvere. To sú dvere. A tu na vlastne by bolo poschodie a áno, to presne vychádza, že vlastne ešte by bola, bolo poschodie nad tým a to by bolo až potiaľ to, ten strop. Tak to vlastne dáme. Podlaha, toto, áno.
takto. A to no, vlastne by to išlo takto. Super. Čo z toho zbuchám ešte? Čo nám chýba? Trám. Trámy sú tam. Mali by tu nabiť aj dvere. Sticky. Sticky a plenky. Takže tu zoberieme dosky a tu zoberieme trámy. No a už sa to začína rysovať celkom náš domov. Toto všetko máme. Áno, toto všetko je. Ešte. Čo nám chýba? Plenky. Nevadí. A tu nás ešte hodíme schody. Tak to zatiaľ. Trám sticky. To. A mám trámy. Takže asi len tie styky nám chýbajú. Ešte vyrobíme pár dosák. Takže asi odskočím na... Vlastne... Streva sa urobia aj styky, nie? Styky, styky, styky. Aha. Lok. Ako ich robíme? Sticks. 15. Super, mám schody. Tak. No a možno by to tam chcelo aj tú strechu dorobiť. A to potrebujeme klej a len klej na škytle. Raz, dva, tri, štyri. Dáme tam hranol. Dobre, zatiaľ. Takto. Gečko, gečko, gečko. Tak. Tam by som dal trojuholníček. Tak. Takto, jeden. Tu na. Druhý. A tu na by som dal dve okná. Možno s okenicami. Tak. Zarobím to. Super.
Dobre. A kde sú tie štašky, tak. A idem teda robiť tú strechu. A tú strechu by som... Kde si? Takže... Takto na druhú stranu. Takto, ale tu na... By som dal tú rohovú. A to na takisto, ale to čo? Tak. Super. Tak to keď tam. Teraz. Nemôžem dať pohľad zvonku. Takto, takto, takto. No takže už máme priečelie domčeka, no. Jo, aj to tamto zase to nadpojenie vyšlo tak sproste. Myslíte, že keď to rozbijem a znova postane, tak to potom dobre. Toto. A znam postaviť. A znam postaviť. Jo, sa to spravilo. Že jo. Áno, už je to dobrý. A už je to lepšie, ako dne to bolo. Dobre, dámy a páni, takže to by bolo pre niečo všetko. Máme tu na už skladisko. Molo prichystané na pristávanie lodí. Tam už sme začali robiť domček. Tam ešte musím porozmýšľať, že ako to ďalej vymyslieť. Ja si myslím, že to bude ešte väčšie, že toto bude len také priečelie. No, takže majte sa krásne. Píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ja sa vás teším zase na budúce. Ahojte!